Čaute, ahojte všetci, čaute, čau, čau, vítam vás pri ďalšom tutoriáli. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako si spraviť takýto jednoduchý DVD cover na DVD obal. A vlastne pôjde o zložito jednoduchý tutoriál, keďže pre niekoho to môže byť zložité a pre niekoho nie. A jednoduchý v tom, že vlastne budeme vám vkladať a písať, čo zložité byť nemusí. Pre niekoho samozrejme. Budem robiť vlastne tutoriál na ten úplne jednoduchý a základný DVD obal, čiže rozmery budú základné. Ak máte nejaký zložitejší DVD obal, tak vlastne je to robené úplne rovnakým štýlom, iba že potrebujete iné rozmery, takže si potom zistíte rozmery vášho obalu, no a vlastne pokračujete úplne rovnako, len na iných rozmeroch. A čo som chcel povedať, niečo som chcel povedať. Že áno, presne. Odporúčam vedieť pri tomto tutoriáli vlastne aj pri niektorých ostatných, ale pri tomto asi viac, aspoň základné veci o Photoshope, keďže tu budeme len so základnými vlastne pracovať. Takže ak chcete nejaké základné videá, samozrejme všetko nájdete na mojom kanáli, taktiež na mojom webe v kolónke základné. Ak náhodou na niečo základné nie je tutoriál, tak mi kľudne napíšte a nie je problém tutoriál spraviť. Takže píšte kľudne, komentáre som k dispozícii, píšte tam čokoľvek, takže môžeme začať, už to nebudem naťahovať. Takže ako vždycky potrebujeme si vytvoriť nový, takže súbor, nový. Teraz, keď v tomto obrázku sú centimetre, tak budeme potrebovať samozrejme aj my centimetre. Takže si prepneme z obrazových bodov na centimetre. No a vlastne šírka bude 28,4, výška bude 19 cm a rozlišenie bude 300 kvôli tlačeniu. Čiže DPI si dáme 300 kvôli tlačeniu, no a obsah pozadia bude priehľadný. OK, takže vytvorí sa nám nový objekt a môžeme začať pomaly tutoriálovať. Takže použijeme novú vrstvu a dáme si čiernu farbu, ktorú použijeme zatiaľ ako podkladovú. Dobre, ok, môže to takto ostať. No a vlastne teraz si už len potrebujeme, vymerať pravú a ľavú stranu. Takže z ľavej strany potrebujeme mať 13,5 cm, čiže 13,50. Snad sa trafím, áno, trafil som sa. Môžete vidieť, že ak naťahujete, tak vám pri kurzore myšky ukazuje rozmery. Čiže viete si presne namerať, koľko potrebujete. Čiže 13,50 z jednej strany, vytvorím si novú vrstvu a do nej si vlejem bielu farbu. Čiže to mám jednu stranu a treba nám ešte jednu. Môžete si samozrejme spraviť tak, že si to presuniete tým, že CTRL J a presunú na druhú stranu, ale nemusíte sa trafiť presne do rohov a nebude to úplne presné. Čiže radšej odporúčam z pravej strany taktiež namerať rozmer. Je to lepšie, ako keby ste to mali presúvať. Takže znovu si dáme nástroj obdĺžnikový výber. No a natiahneme si klesla, skratka M. No a natiahneme si 13,5 cm. Dobre, znovu klesla skratka G a vlejem si tam farbu. Farbu si môžete vliať ľubovoľnú, ja som si zvolil bielu a podkladovú čiernu. Vy si môžete dať akúkoľvek chcete, samozrejme. Dobre, teraz si dáme klesla skratku CTRL R a spustí sa nám pravítko. Pravítko vlastne použijeme na to, že si tieto hrany odmeráme pravítkom. Tak, aby sme vlastne mohli potom stredový obrázok robiť a opierať sa o to pravítko. Podržím Alt a úplne sa zazumujem až na pixely. Buď Alt plus, alebo Alt koliesko na myši. No a vlastne, keď mám spustené pravítko, tak mi stačí len kliknúť vľavo a natiahnuť ho až sem. Mala by sa nám zjaviť takáto modrá čiara, ktorou môžete potom pohybovať. No a kliknem si na ňu a presne na hranu sa trafím. Dobre, tu som sa trafil, môžete vidieť, že je to úplne na hrane. No a vlastne to isté spravím aj na druhej strane. Len sa tam musím dostať, OK, som tu. Znovu si kliknem vľavo a znovu to potiahnem úplne k hrane.
tak aby som sa trafil. Problém toho pravidka je, že ak ste úplne zazumovaní, tak vám ho neukazuje tak, ako keď ste odzumovaní, ale trafiť sa dá. Čiže trafím sa presne na hranu, aby som to mal úplne presne vymerané. OK, mám to dobre. No a teraz si môžeme vložiť stredový obrázok. Takže ja som si vybral na stredový obrázok tento obrázok, na ktorý ste mohli vidieť SpeedArt. Ak ste ho nevideli, nájdete odkaz v popise videa. Takže posuniem si ho sem. Ešte chcem povedať, že nebudem robiť úplne všetko, ako je to tu, pretože video by malo okolo pol hodiny, takže sa to pokúsim stiahnuť aspoň na polovicu. Takže budem robiť len základné veci a jednoduché veci. Takže to, čo tu vidíte, si samozrejme každý vie dopísať, takže ukážem pravú stranu a vrchnú časť tohto obdĺžnika a to bude všetko. Takže poďme na to. CTRL-T je ľubovoľný transfer, takto si natiahnem obrázok, aby som ho mal na rozmer, ktorý potrebujem. Potvrdím enterom, dám si nástroj obdĺžnikový výber, zazumujem sa znovu. Nie veľmi príliš, lebo potom dlho budete vymerávať obrázok. No a pokúsim sa presne trafiť na to pravidko. Vidíme, že ak sa presne trafí na to pravidko, tak mi čiara svieti na ružovo. Môžete to vidieť aj na tejto strane, že mi zasvietila na ružovo. A som sa posunul nechtiac. Samozrejme, takto posúvať môžete, keď držíte medzeru. Čiže, pardon. Čiže držíme medzeru a posúvame sa po obrázku. Ak mi to zasvieti na ružovo, viem, že som sa trafil a že som to vymeral presne. Takže posuniem sa dole a znovu sa snažím trafiť ružovú. OK, CTRL, pardon, ALT a kolesko na myši sa odzumujem. CTRL C, CTRL V. Spodný obrázok môžem vypnúť a vidím, že stredový mám vymeraný pekne. Ak nemáte zapnuté tie ružové čiary, ktoré som už vysvetľoval o viacerých tutoriáloch, tak si ich zapnete cez zobrazenie, zobrazovať, automatické vodítka. To sú tie ružové čiary, to sú tie automatické pravidka, ktoré vám to hneď vymerávajú, či to máte zarovno s tým predošlým obrázkom a tak ďalej. Vysvetľoval som to v tutoriáli obdĺžnikový výber, ak sa nemýlim. A ešte aj v pár ostatných, pretože ste sa ma na to pýtali. Takže bolo to spomenuté vo viacerých videách. A odporúčam to mať vždy zapnuté, lebo je to skvelý pomocník. Dobre, teraz si môžeme vložiť podkladový obrázok, ktorý použijeme na pravú a na ľavú stranu. Čiže ja som si bral tento obrázok, vy si samozrejme berte, kýkoľvek chcete. Ja som použil svoje obrázky a posunul som sa zle. Takže takto si ho chytím. No a vlastne posuniem si ho do priestoru, do ktorého chcem. Znovu CTRL to, ľubovoľný transfer. No a vlastne natiahnem si ho na rozmer, ktorý potrebujem. Čiže približne takto, tak aby som aj stred mal vymeraný. Dobre. A vlastne môžem to potvrdiť enterom, stred mám vymeraný. No a vlastne teraz si len posuniem ten obrázok stredový nad obrázok, ktorý som použil ako podkladový. A taktiež si ešte do stredového obrázku vložím text. Dám si tam ľubovoľný text a text si môžete vložiť buď tak, že budete každé slovo písať, teda písmeno písať do nového riadku, tak aby sa vám vytvoril zvislý text, alebo to je jedna z možností. Alebo si dole kliknete pravým na T-čko a dáte si zvislý text. No a vlastne už teraz môžete písať zvislo, koľko chcete, bez toho, aby ste museli do ďalšieho riadku. Takže ja si tam napíšem PSD, tutoriály, klasika, no a posuniem si to približne sem do stredu. A keďže je to malo viditeľné, dám si dvojklik na vrstvu s textom. Som sa netrafil, takže dám dvojklik na vrstvu s textom. Nájdem si ťah. Približne
nejakých 8 obrazových bodov, potvrdím OK. Myslím si, že to je už o dosť viditeľnejšie, takže môže to ostať takto. Teraz odporúčam všetky vrstvy, ktoré budete ďalej dávať na ten cover, dávať pod podkladový obrázok, stredový a pod text, pretože ak dáte nejakú vrstvu na celé, ukážeme si to, tak vám vlastne prekryje aj stredový obrázok, no a potom ho musíte zbytočne vystrihovať a ak to dáte pekne pod, tak vlastne ostane zobrazený. Takže vytvorím si novú vrstvu, znovu si dám čiernu farbu a vlastne dám si nástroj eliptický výber, klavesová skratka M, alebo si kliknem hore pravým a nájdem si eliptický výber. Vytvorím si približne takýto eliptický výber. Hore si zakliknem pridať k výberu, čo mi umožní vytvárať ďalší výber, ak už jeden výber mám. A mám to vlastne preto, pretože potrebujem taký istý výber vytvoriť na druhej strane. No a nechcem ísť len približne, tak si ho takto vymerám. Dobre, myslím si, že je to OK. Samozrejme, ak podržím medzeru, môžem sa hýbať ďalej s týmto výberom. OK, mám dve výbery, stlačím deal. Vlastne vystrihne mi stred. Dám si filter, dám si rozostrenie, dám si gaussovské rozostrenie. No a približne tých 183,2 obrazových bodov, potvrdím OK. No a vlastne stiahnem krytie na nejakých 70%, lenže stále to mám príliš svetle a chcem to mať menej výrazné, tak si dám obraz, prispôsobenie, živosť, ale samozrejme už si to upravujem na tej vrstve, ktorú som použil ako podkladový obrázok, čo môžete vidieť tu, čo mám zakliknuté, čiže vždycky si dávajte pozor na to, čo máte zakliknuté a jemne si stiahnem sitosť a živosť taktiež. Potvrdím OK. Super. No a teraz si môžem znovu začať vkladať text alebo vrstvy. Vytvorím znovu vrstvu. Znovu si dám obdĺžnikový výber. Dám si čiernu farbu a sem dole si natiahnem približne takýto obdĺžnik, do ktorého vlejem čiernu farbu. Ctrl D. Zruším označenie. A tento obdĺžnik si stiahnem na krytie nejakých 55% a vložím si do neho text. Teraz si už prekliknem na vodorovný text a biely. Dám si tam PSD, tutoriály. Samozrejme mám vrstvu zle posunutú, čiže si ju dám takto. Tiež dbajte na to, ako máte uložené vrstvy nasledujúce za sebou, aby vám vlastne neprekrývali to, čo prekrývať nemajú. Ctrl to, spustím si ľubovoľný transfer a text si zväčším približne takto. Enter, potvrdím vlastne a posuniem si to sem. Teraz si hore do pravého rohu vložím veľkú osmičku. Približne takúto osmičku. Znovu Ctrl T. Znovu ľubovoľný transfer vlastne a vložím si ju niekde sem. Dám si Ctrl J, čo je klasová skratka na duplikovanie. Aby som nemusel zbytočne otočať ďalšiu vrstvu s textom, tak si túto zduplikujem a vlastne už mám hneď otočenú. Dám si text tutoriály. Neviem, či som sa trafil. Tutoriály. Áno, trafil som sa. To si posuniem približne sem. Znova klavesová skratka Ctrl T a vlastne menším si to na rozmer, aký chcem a taktiež si to ešte môžem dotáčať, ako potrebujem. Dobre, približne takto. Znovu Ctrl J, znovu sa posuniem, znovu T, znovu Ctrl A a vlastne dám si 4. Textové. Potvrdím. Ctrl T. A vlastne zväčším si to, ako potrebujem. Približne takto. OK.
Znovu CTRL, to jemne síce ešte otočím. OK, CTRL J, posuniem sa, T, kliknem, CTRL A a 4 video. A to si posuniem približne sem. Ale keďže je to menej výrazné už tu dole, tak si pridám ťah na všetky tieto 4 texty. Takže dvojklik na osmičku, na vrstvu s osmičkou, nájdem si ťah, ten potvrdím a vlastne vyberiem si veľkosť. Veľkosť bude nejakých 8 obrazových bodov, by malo stačiť. A keďže nechceme teraz na každý klikať samostatne a pridávať, tak si to zjednodušíme. A to tým, že kliknem pravým, dám kopírovať štýl vrstvy. No a vlastne na všetkých ostatných kliknem pravým a dám vložiť štýl vrstvy. Čo mi urýchli prácu a zjednoduší. Dobre. Takže pravá strana je už, myslím si, že hotová. Teraz si vytvorím novú vrstvu a idem na ľavú stranu. Na ľavej strane si natiahnem takýto obdĺžnik, približne takýchto rozmerov a vlájem do neho čiernu farbu. Klavesová skratka G je na plechovku s farbou, dole si vyberiem farbu, ktorú chcem a vlastne CTRL D si zruším označenie toho obdĺžnika. Dobre, posuniem si ho približne kde chcem, CTRL J si ho zduplikujem a druhý obdĺžnik si posuniem dole. Teraz môžete vidieť zase tie ružové čiary. Zase tie ružové čiary, ktoré mi presne vymerávajú, kde sa ten obdĺžnik nachádza. Teraz ho mám presne v rovnakom posune, ako je vrchný, čiže sú presne pod sebou, ale posuniem ho jemne nižšie. Dobre, tak toto môže ostať si myslím. No a jemne si stiahneme krytie na spodnom a taktiež na vrchnom obdĺžniku. Na približne rovnaké krytie. OK. A vrchný si dám ešte jemne nižšie, aby z hora som mal priestor. A hore si vložím text PSD tutoriály CTRL A a zmenším si vlastne rozmer textu. Taktiež si zmením aj farbu. Vidíte, že takto sa dá jednoducho meniť farba. Vlastne si len označím text a hore si potom jednoducho preklikávam farby. OK, dám si text PSD tutoriály, CTRL J, zduplikujem si ten text T, kliknem si na ňo, znovu ho môžem upravovať a dám obsah DVD, CTRL A, označím si text a zmenším si ho. Vidíte, že môžeme zmenšovať text buď CTRL T, keď už je odkliknutý, čiže CTRL T, keď už je odkliknutý, alebo keď je ešte zakliknutý, tak si ho len celý označím a upravujem. Dám si obsah DVD, no a vlastne teraz môžem vypísať si obsah alebo čokoľvek chcem na zadnú stranu. Takže si dám napríklad 4 textové tutoriály. Dobre, tak si posuniem napríklad sem, ale chcem trošku väčší text. Čiže znovu CTRL T, podržím Shift, aby sa mi nemenil rozmer do všetkých stran, ale len do tej, do ktorej chcem. Enter a vlastne tu si ho posuniem. A keďže od toho textu chcem mať ako keby také šípky, tak si ich vytvorím pomocou obdĺžnikového výberu. Čiže podržím Alt a zazumujem sa na to miesto. Dám si obdĺžnikový výber, klavesová skratka M. No a vlastne takto si natiahnem výber obdĺžnikom. Prepnem si X-kom na bielu farbu. No a vlastne vlejem si tú farbu do toho výberu. Samozrejme, dbajte na to, aby ste mali novú vrstvu a zakliknú tú správnu vrstvu. Teraz si dám CTRL J a vlastne CTRL T a otočím si približne takto. A posuniem sem. Teraz vlastne vidíme, že nám vrch naprečnieva a dám si CTRL T. Trošku sa zazumujem, aby som to videl. No a stiahnem si to približne takto. Enter, potvrdím. Toto si vymerám, posuniem. Ak je rozmazaná vrstva, ako ste mohli vidieť pred chvíľou, tak si pomocou CTRL J niekoľkokrát tú vrstvu naduplikujete a potom pomocou CTRL E spojíte do jednej vrstvy. Tým pádom vám zostreje a nebude taká rozmazaná, ako bola.
A keďže potrebujem viacej textu, tak si dám znovu CTRL-T a vlastne túto čiaru si natiahnem, nakoľko potrebujem. Teraz si prekliknem znovu na vrstvu s tou prvou čiarou, dám si CTRL-J a niekoľkokrát si ju vlastne naduplikujem v približných medzerách od seba. Čiže nejak takto by to malo stačiť. No a vlastne tá mi znovu prečnieva, znovu CTRL-T. A vlastne si ju stiahnem, nakoľko chcem. Enter. No a vlastne si už len k týmto šipkám popridávam ľubovoľný text. Takže napríklad CTRL-J. Posuniem sa nižšie. Text si jemne zmenším. Z 33 dám napríklad na 30. Alebo radšej 28. Posuniem si ho, kde chcem. Znovu vidíte, že mi vymeráva automaticky spodok, čiže budem to mať presne zamerané s tou čiarou, čo je super. No a dám sa napríklad dymový text. Posuniem si ho napríklad sem. Teraz mi ho nevymeráva, neviem prečo. Aha, už viem, pretože tam mám y-ony. A mi vymeráva presne podľa nich, čiže dám si trošku menší text, dám si nejakých 25. 25. OK. No a snažím sa vymerať sa. Dobre, teraz mi to vymeralo podľa T-čka. Nie podľa Y, to je super. Takže znovu CTRL-J, posuniem sa nižšie. Teraz si dám napríklad obrázok v texte. Posuniem si to sem. Vidíte, že mi teraz vymeráva podľa T-čka a podľa tej čiary. Čiže viem, že mám všetko v peknej rovine. Okrem vrchného, čiže vrchné si tiež posuniem, že som to mal v rovine. Teraz to mám v úplnej rovine s týmto textom. Znovu CTRL-J, znovu ďalší text, napríklad button ešte som robil textový, čiže button napríklad. OK, dal som button, pretože tlačítko, myslím si, že tento, teda zdá sa mi, že tento font nemá diakritiku na Č. Takže som to spravil takto. Dobre, OK, myslím si, že to je asi všetko. Nebudem robiť ešte spodný rámček zbytočne, pretože by video bolo príliš veľké a príliš dlhé. Takže toto si posuniem vedľa, aby ste to mohli vidieť. Takto nejak by sa mal dať spraviť teda ten cover. Ak to niekto budete robiť podľa tutoriálu, aj to vytlačíte na ten základný DVD cover, tak mi prosím napíšte do komentáru, či je to presný rozmer, ale mal by byť. Takže poprosím vás niekoho potom, aby mi dal vedieť, či to sadlo. No a vlastne asi všetko k tomuto tutoriálu. Takže ďakujem za zhliadnutie, ďakujem za lajky, za dislajky, ďakujem za každý komentár. Samozrejme, do komentu môžete písať čokoľvek, som vám plne k dispozícii, čiže aj otázky, aj názor na video, aj čokoľvek vás napadne. A samozrejme, spoločné s týmto videom, nie že tam bude niekto písať, že práve večeria. Takže ďakujem za zhľadnutie, za lajky, za dislajky, za komentáre, samozrejme otázky do komentárov, do správ na Facebooku alebo na mlflagmatic95.com. Ak sa vám nechce písať maily cez klientov, tak na mojom webe máte formulár, ktorý už je tam veľmi, veľmi dlho, síce bol kedysi v postranom paneli, teraz sa presunul do kontaktov, ale máte ho tam. Čiže nájdete ho na webe v kolónke kontakt. A to už je asi vlastne všetko. Takže majte sa, čaute sa a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo tutoriály.